točíš? Áno, točím. Poď. Dávaj. Poď. Skončí dole a... Zasnal! Dostal sme tu. A Jaro ide. Ako by si ohodnotil svoj výkon? Na hovno. Slovenská expedícia. Počkaj sa, vyzerám ja krv. Aj bez toho. Dobrá hlo, trošku PTR. Vítajte. Ma rozcuchal. Nech dáne, rýmy mrzí. Dobre je na ríti. Kde sa spotíme? Neviem. Ej, ja nosím rýbe na miestečko. Uj! Ti poviem. No, chlapci. No, a čo teraz? Musíš sa točiť, že zrovna ti telefón, ak chceš.